Ľudia, prajem všetkým dobrý deň, vítajte v drevených origináloch. Čo tu dneska máme? Mám takú výzvu. Ja som našiel starý kus orechového dreva. Takúto škaredú dosku, druhý by povedal, že už vyhodí to spáliť, ale je mi to ľúto, lebo je to pekné drevo, ja tu nemám tak nejakú väzbu citovú, proste sa mi páči. Čo z toho ideme spraviť? Ideme spraviť stan na víno, taký krásny doplňok do interiéru, verím tomu, že to bude vyzerať veľmi dobre. Takže uvidíme, čo z toho bude, to uvidíte vlastne vy v závere tohto videa. Vy pozerajte, jak sa k tomu dopracujeme a ja idem makať. Zatiaľ čau. Ten, kto vydržal pozerať toto video až do konca, tak uvidí, či sa nám vlastne ten projekt celý podaril. Čo sme spravili na začiatku z tej škaredej dosky, čo bola. Takže, nech sa vám páči. Takto dopadlo stojan. Všetkým ďakujem za účasť, prípadne som vďačný za každé zdieľanie a za každé. Teším sa, dovidenia.